zrekapituloval od začiatku, že aká je celá tá nič. Čiže v prvej relácii my sme si hovorili o princípoch fungovania reklamy. Čisto tak psychologicky hovorili sme si, že reklama zneužije naše vlastné ideály a v nevedomí nám tam naviaže to rovná sa nejaký výrobok. Čiže v konkrétnom príklade na reklamu napríklad na prací prášok sme si hovorili, že tá reklama vyvolá emócie čistého šťastného domova pre ženy a k tomu pripojí ten prací prášok, zopakuje, zautomatizuje to a v nevedomí vlastne spojí, že čistý šťastný domov rovná sa príslušný prací prášok. Je to jednoduché podmieňovanie. Skrátka pracuje sa s emóciami. Tá sa tam zadrátuje a robíme to bez toho, aby sme potom si to neuvedomovali. Na základe toho sme si povedali, že tá reklama sa síce vlastne deklaruje ako, že je informatívna, ale ona je v skutočnosti manipulatívna. My si to neuvedomujeme, ako veľmi nás manipuluje. Stalo sa nám to normálnym, varíme sa ako tie žaby v hrnci. Ona nám medzičasom vliezla do životov. Hovorili sme si, že bude horšie. Tam sme si opisovali tú budúcnosť reklamy. Hovorili sme si, že keď prídu hodinky, okuliare, šošovky a čipy, že tá reklama už bude jednoducho stále prítomná a bude v našom vedomí stále nám bude niečo premietané. Tuto má smer, že budú tí reklamní ľudia, architektúra, kultúra, popartová a príroda, vlastne všade okolo toho už sa aj nezbavíme. Hovorili sme si, že to je vidno aj, že keby sme ani neboli psychológovia, že keby sa len rozobralo tie učebnice marketingovej komunikácie, že by sme videli ten manipulatívny slovník tam, kde sa hovorí o zmenách preferencií, o vplyvnení presvedčení a stimulácii správania a tak ďalej. Hovorili sme si, že to môže každý novinár to zhodnotiť a keby to zhodnotili novinári, tak by videli, že naozaj čelíme masovému masírovaniu mozgov. Uvedomujeme si, ako to znie, ale je to presne tak. Média sa na tom podieľajú a dokonca z toho žijú, pretože dávajú tam reklamu, čiže oni otvárajú tie dvere tej reklamy a de facto tým, že ona je manipulatívna, tak porušujú svoj vlastný kodex a ani nemôžu o tom napísať, lebo by si zrušili zdroj svojho financovania, čiže tú nahú pravdu vlastne z časti nevedome, z časti vedome zatlkajú. Hovorili sme si v tretej časti, že aký je dopad na tú spoločnosť, že to nie je len tak, že tuto to ešte vyzerá tak nevinne, ale v tom zhrnutí sme si položili otázku, že čo bude výsledkom 80-ročného masového dennodenného stupňujúceho sa podmieňovania na spotrebu. A hovorili sme, že to jednoducho spejeme ku konzumu kolosálnych rozmerov. My jednoducho máme nadspotrebu, v ktorej smerujeme k zničeniu planéty. To už není ani že nadsadené, to je čistá realita, toto tvrdenie. Tá reklama mení ľudí, jednoducho k tomu prispieva. Popisovali sme si ten princíp, že čo sa deje z toho vývinového hľadiska a vývojového. Čiže v prvej generácii sa menia motivačné vzorce, že keď ľudí budeme podmieňovať na výrobky, oni budú chcieť výrobky, ale to sa potom pretransformuje na to, že budú chcieť aj peniaze a tých, čo ich budú mať dosť, budú chcieť, zistia, že to je moc a budú chcieť moc. Čiže od výrobkov k peniazom a od peniazov k moci. Ale hovorili sme si, že keď to necháme pôsobiť dostatočne dlho, že na tom odrastú deti, tak prichádza vlastne v druhej generácii ten efekt toho sociálneho učenia. Deti napodobňujú, prijímajú role a úlohy a identifikujú sa so vzormi, ktoré sú v médiách plných reklamy. Takže výsledkom je, že kým ešte v tej prvej generácii sa to podmieňovanie rozpadne, keď sa prestane s ním, tak pri tom sociálnom učení sa to už nerozpadne. A my sme dnes sme práve svedkami toho, že nám dorastla vlastne do dospelosti prvá generácia, ktorá na tom vyrastla. Čiže my sa dnes po 20 rokoch reálne stávame konzumnou spoločnosťou. Následky na spoločnosť sú drtivé. Vidíme to všade okolo seba. Z tých psychologických dopadov vidíme, že ľudia majú problém s identitou, sebahodnotením, rozpadajú sa vzťahy, partnerské, rodinné, pracovné, spoločenské, čelíme motivačným problémom, strate hodnôt a v podstate nárastu duševných chorôb. Skrátka, tá reklama, toto systematické podmieňovanie prispieva k rozpadu spoločnosti. To sa nám deje pred očami. V 4. relácii sme si odskočili práve k billboardom. V 5. relácii sme potom skúmali dopad toho celého vlastne na umenie, náboženstvo a vedu.
Tam sme si hovorili, že kľúčom sú emócie, ktoré sú v človeku niekde medzi tým telesným a tou myslou. A hovorili sme si, že aj pri emóciách musíme rozlišovať, že máme dva druhy, vlastne tie nižšie, ktoré sú spojené s tým telesným, vidno ich vo filogenéze, u zvierat prichádzajú skôr z nevedomia, my sme pri nich pasívnejší. A máme ale aj vyššie emócie, ktoré sú spojené práve viac s myslou, ktoré sú kultúrne špecifické, vidno ich len u človeka, človek pri nich musí byť aktívnejší a sú viacej vo vedomí. No, hovorili sme si, že tá reklama, keď sme si takto ukázali taký jednoduchý model osobnosti a psychiky, tak sme hovorili, že tá reklama práve tým, že skratuje tie emócie a naväzuje ich na tie výrobky, tak nepripúšťa rozvoj tých vyšších emócií. Čiže ona nám nedovolí rozvíjať tie vyššie emócie, tie práve, ktoré smerujú k etickým, estetickým a intelektuálnym citom. Naopak nás ako keby drží pri tých telesných nižších emóciách. A okrem toho nám neustále berie z rezervoára citov, ktoré potom chýbajú v rodine, v spoločnosti a tak ďalej. Čiže vo výsledku vplyv na umenie je, že postupuje púdové umenie namiesto toho vyššieho, čo inak môžeme pomenovať, že to je bulvarizácia, ktorú dneska vidíme všade naokolo v umení. Čiže z umenia sa stáva de facto slúžka biznisu, lebo umelecké je to, čo zvyšuje predajnosť, to, čo zvyšuje sledovanosť. Ešte horšie je to v náboženstve, kde keď človeka uväzníme v pudovosti, tak mysel sa stáva slúžkou toho telesného. Človek je neustále neurotizovaný a hnaný za tými vonkajšími vecami, nehľadá vo vnútri, nezastaví sa. A tým vlastne prichádzame o Boha, ducha, osvietenie svoje vyššie a humanizmus, etiku alebo náboženstva. Vyberte si podľa svojho presvedčenia. Skrátka, dobre strácame hodnoty a v konečnom dôsledku aj slobodu. Ten dopad na náboženstvo je vlastne úplne drtivý. No ale aj vo vede je to problém, pretože keď zoberieme, že hlavný princíp reklamy je podmieňovanie, tak pri podmieňovanie samo o sebe je v rozpore so slobodou a tvorivosťou. Podmienovaním vznikajú de facto polointeligentné zvieratá, ľudia ako polointeligentné zvieratá, ktoré sú určené na spotrebu, ale sú aj jemnejšie, také ako subtilnejšie veci, že akým spôsobom sa prepája myslenie s cítením, to neustále spájanie argumentácie s tými podvedomými emóciami má dopad na myslenie. To, čo v reklame práve prebieha, že vzniká tak množstvo zlozvykov, keď ľudia v tom vyrastajú. My sme si uvedli niektoré z nich, ešte sme si to nedokončili, ale príklad je tá marketingová pravda. Tá si všíma vždy len jednu stranu a tým pádom nie je objektívna, že povieme len to ale proti nepovieme, lebo však to je marketingové. No a človek potom nehľadá pravdu, ale presadzuje to, čo emocionálne chce. A to je vlastne jeden z kľúčových zlozvykov, ktorý dnes vidíme okolo seba. Čiže vo výsledku dopad na vedu je masírovanie mozgov, ničí tvorivý a intelektuálny potenciál ľudstva. A z vedy sa stáva taktiež slúžka korporačného zisku, zisku a korporácií, lebo veda má vlastne produkovať to, čo tí korporáti môžu predávať a má povedať, ako to môžu predávať. Samozrejme, toto treba brať akoby v tom trende. Není to úplne drtivé ešte tak, ako som to povedal, ale už sa k tomu nabieha a ja si myslím, že tie kontúry sú tam veľmi zreteľné. V 6. a 7. relácii sme si to povedali v takej línii, že ako to celé vlastne vzniká a má dopad na mediálne manipulácie. Začína to tým, že médiá sú najskôr prostriedkom na reklamu, to je nasmerovanie masy na kúpu. Mass media sa potom stávajú nástrojom na koncentráciu extrémneho kapitálu u výrobcov. Vlastne není tak efektívny prostriedok, ako skoncentrovať veľmi rýchlo kapitál z veľkej masy u niekoho, ako keď nasadíte mass media, reklamu a zrazu tí ľudia to začnú kupovať a z veľkého územia sa to skoncentruje proste u jedného výrobcu. Vlastne dnes hovoríme o globálnych výrobcoch, takže tie kapitály sú extrémne. Ten kapitál sa v tom prvom priblížení použije ako taký danajský dar pre tie médiá, že dajte reklamu a my vám prispiejeme na náklady. Lenže zvyknú si aj médiá, ale hlavne tie masy, ktoré už potom nenechajú a nechcú za tie médiá platiť. A tým pádom sa reklama mení na vydieranie. Typu, že povedz našu pravdu, lebo nedáme na reklamu.
z médií sa stáva najskôr služka a potom vyslovene tovar už, lebo zrazu sú médiá na predaj. Médiá skupujú potom skutoční decision makery, alias elity. A to sú tí, ktorí majú niečo, čo všetci ostatní chcú. A to znamená, tieto elity majú tú moc. Kúpia tie médiá a môžu používať médiá ako ďalší nástroj moci. V tejto súvislosti sme spomínali Andreja Babiša ako taký typický príklad. To sme diskutovali ako jedného z tých okatých príkladov, že či má prostriedky alebo nemá prostriedky na to, aby ovplyvňoval redakciu, a z toho psychologického hľadiska, keď na to nasadíme vlastne to poznanie, ktoré v pracovnej psychológii, tak sme si teda povedali, že tých prostriedkov je naozaj fúru a sú také, o ktorých sa ani verejnosť nedozvie. Čiže jednoducho musíme s tým rátať, že táto možnosť je nie, že je tu možnosť, ale že to je vysoko pravdepodobné, že sa to potom zneužíva, a skutočne to vidíme okolo seba, že tie médiá sa stávajú nástrojom moci. Vlastníci tie médiá môžu ovplyvňovať zásadne a aj to využívajú, to potom vidno na tej práci tých médií. No a vo výsledku, vo finále, médiá už nemôžu publikovať nič podstatné, môžu de facto len propagovať výrobky a služby alebo zabávať. Čiže v podstate buď insert, akože reklama, alebo bulvár. No ale v tej poslednej časti sme si aj naznačili, že tá koncentrácia kapitálu vedie vlastne k hierarchizácii v priemysle, a za nitky ktorého v skutočnosti ťahajú tí globálni hráči, a to sme si hovorili, že tými globálnymi, ktorí sú za tým priemyslom, sú v skutočnosti finančníci. Ja by som len doplnil to k tým médiám ešte a potom by som prešiel k tým finančníkom, že by sme si urobili... To bude vlastne dnes hlavná téma. Tak, pridali by sme si ďalšieho aktéra do tejto našej mozaiky. Ale...